Zatiaľ čo niekoho ohrozili diváci svojou nebezpečnou jazdou v aute, iný svojmu fanúšikovi poriadne vynadal. Nie každá interakcia youtuberov s divákmi je vždy priateľská. Toto je zo pár tých najhorších, ktoré vyústili do nemalého konfliktu. Začneme s Moonom, ktorý sa tentokrát rozhodol problém neignorovať. Moon je slovenský youtuber, ktorý svoj kanál vybudoval prevažne na Minecrafte. Postupom času ako rástol, prešiel aj na animované videá či rôzny obsah o autách. S tým však prišlo hneď niekoľko problémov. Tieto videá Moonovi prilákali pomerne mladé publikum, ktoré si nie vždy dokáže uvedomiť vážnosť svojich činov. Moon tak čelil nespočetnému množstvu problémov, kedy ho fanúšikovia v meste ohovárali, žiadali o fotku v nevhodných chvíľach, alebo si ho dokonca aj z diaľky natáčali. Nič z toho však nebolo také vážne, ako keď mu bezdôvodne vyzvaňali pri dome. To Moona dokázalo poriadne vytočiť a neraz to dokonca riešil aj s políciou. Hoci aj v týchto prípadoch skončili diváci s nemalým problémom, stále to nebol ten najhorší konflikt, aký Moon kedysi mal. Začiatkom septembra 2022 sa mu na ceste stal životu nebezpečný zážitok. Pri jazde v aute spolu so svojou priateľkou sa na jeho auto nalepil nemenovaný fanúšik a začal okolo neho nebezpečne jazdiť. Nechýbalo trúbenie, predbiehanie, prechádzanie cez plné čiary a dokonca ani kričanie z plného hrdla. Následne sa svojim youtuberským úlovkom pochválil na TikToku, kde celý tento záznam zverejnil. V komentároch sa okamžite k nemu pridali všetci Moonovi neprajníci, ktorí si vo videu všimli, že Moon zabudol použiť blinker. Moon asi nevie dávať blinker. Poučuje ľudí, aby dávali blinker a sám ho nedá. Nikto však už neriešil to, že autor tohto videa Moona v premávke ohrozil a celé to mohlo dopadnúť veľmi nešťastne. Obrániť sa tak musel až on sám, a to 11. septembra 2022, keď na svoj Instagram nahral video, v ktorom situáciu podrobne vysvetlil. Divákom sa za nezapnutý blinker ospravedlnil a zároveň zdôraznil, že sa cítil byť nebezpečnou jazdou ohrozený. S čím však pretekári z tejto červenej oktávky už nerátali, že Moon vo videu zverejní aj záznam z autokamery, na ktorom boli všetci jasne viditeľní. Okamžite sa tak vybrali k nemu do chatu a začali sa mu vyhrážať. Snažili sa to obhájiť tým, že si celý čas držali bezpečný odstup, na krajnici zastali údajne kvôli kontrolke oleja a prejazd cez plnú čiaru bol podľa nich zapričinený nesprávnou manipuláciou s navigáciou. V ďalšej správe dokonca uviedli, že auto je majetkom detského domova a preto musí tieto zábery okamžite vymazať, inak na ňo môžu podať trestné oznámenie. Žiaľ, inej reakcie ako smiech sa už nedočkali. Moon tento konflikt vyriešil profesionálne, a to bez akýchkoľvek nadávok. To sa bohužiaľ nedá povedať o youtuberovi Exploitedovi, ktorý sa pri jednom zo svojich fanúšikov trochu utrhol z reťaze. Exploited je youtuber prevažne staršej generácie, ktorého okrem populárnych Minecraft sérií preslavili aj krátke vlogy na štýl amerického youtubera Davida Dobrika. Pointa týchto videí spočívala v čo najšalenejších aktivitách a preto si aj so svojimi kamarátmi spolu založil skupinu Do It For The Content, ktorá sa držala najmä myšlienky vystúpenia z komfortnej zóny. Práve pod týmto nápadom sa na začiatku leta 2019 rozhodli usporiadať letnú súťaž. Výhercom sa mal stať odvážlivec, ktorý cez leto pride na Instagram čo najšalenejšiu fotku s ich merčom. Súťaž mala byť vyhlásená už na konci leta a tak sa fanúšikovia celé 2 mesiace snažili vymyslieť čo najoriginálnejšie nápady. Keď však Exploited súťaž konečne vyhlásil, kritika na seba nenechala dlho čakať. Do youtubera sa okamžite oprel dnes už pomerne známy influencer Rastio Paulini, ktorý výsledok považoval za zmanipulovaný. Hoci výherca urobil naozaj podarenú fotografiu, malo ísť údajne o brata člena skupiny Michaela Tota, čo mu prišlo prinajmenšom podozrivé. Rastio tiež upozornil na fakt, že súťaž bola vyhlásená až 6. novembra namiesto sľubovaného ukončenia v lete. To vyvolalo mnoho otázok, až sa Exploited musel vyjadriť prostredníctvom víťazného postu. Letnú súťaž som chcel vyhlásiť pri vydaní novej kolekcie merču, ale keďže sa to naťahovalo, doteraz som sa k tomu nedostal. Bolo viac ľudí, ktorí dali parádne fotky, ale toto bol od začiatku môj favorit. Martin na nafukovačke splavil rieku v Oregone a potom do nej dal niekoľko metrový voľný pád. Proste adrenalín, na ktorý nezabudneš, a mne lichotí, že mal pritom na sebe Do It For The Content merch. Divákov však najviac pobúrila správa, ktorá nasledovala hneď za tým. Všetci ostatní, čo ste sa zapojili, buďte radi, že ste vystúpili zo svojej komfortnej zóny a zažili niečo, čo by ste normálne neskúsili. Škoda, že namiesto toho niektorí nariekate ako malé Potom mám pocit, že ste myšlienku celej súťaže nepochopili a že vlastne akýkoľvek vyšší cieľ bol pochovaný v materializme. Aj keď Exploited pravdepodobne nemal zlý úmysel, celé to vyznelo pomerne arogantne. Krátko na to si to uvedomil a vulgarizmus z popisu vymazal, no bolo už neskoro.
Rastio pridal na svoj Instagram príbeh, v ktorom verejne vyjadril svoj názor. Nechcem tu okolo toho robiť halo, ale musím. Chcem vás uviesť na správnu mieru. Týpek, čo vyhral súťaž o 500 eur, je brat Michaela Tota, takže Exploitedov kamarát. Celkom moc veľká náhoda, nie? Som smutný, že súťaže aj u ľudí, ktorí by si mali vážiť každého jedného svojho followera, fungujú takto. A ešte k tomu ostatných nazvať k***kami, ľudia, ktorí si kupovali jeho merch a snažili sa? OK. Na tento príbeh Exploited zareagoval správou, ktorá ho však opäť nevykreslila v najlepšom svetle. Konverzáciu Rastio zverejnil, čím si nepochybne získal podporu mnohých ľudí. Teba som myslel to nie ostatných, lebo si absolútne celú súťaž nepochopil. Lebo aj keby je to môj tatko a spraví niečo, čo vyžaduje odvahu a obdivujem to, tak to vyhrá on. Všetkých vás strčil do vrecka. Tak prestaň nariekať jak malé dieťa a začni niečo robiť, nielen sa sťažovať. Obe strany si následne vymenili ešte niekoľko štiplavých argumentov. Napokon však Exploited uznal, že ho celá situácia mrzí a že mu je ľúto, ako Rastio dopadol, keďže urobil fakt dobré fotky. Ospravedlnil sa aj za neskoré vyhlásenie súťaže a celú vinu zobral na seba. Z jeho predošlých komentárov pod príspevkami možno predpokladať, že mal náročné obdobie a veľa stresu, ktorý sa podpísal práve pod tieto reakcie. Rastio spočiatku jeho ospravedlnenie síce rešpektoval, no tvrdil, že prišiel o svoj veľký vzor. Počase sa však obaja zmierili a dokonca spolu natočili aj video. Existuje však jeden youtuber, ktorý sa za svoje činy divákom nikdy nedokázal ani ospravedlniť. A nie je to nik iný ako jeden z najznámejších českých youtuberov, John Mariánek. Vo svete YouTube už asi neexistuje divák, ktorý by dnes Johna Mariánka nepoznal. Obyčajný chlapec z Hustopečí, ktorý si splnil svoj americký sen a stal sa zároveň kamarátom jednej z najväčších amerických hviezd, Jakea Paula. Jeho obsah u nás nemal konkurenciu a tak si na svoj kanál pripísal viac než 1 000 000 odberateľov. Krátko na to sa však jeho slava začala pomaly lámať. John mal už dlhšiu dobu v pláne navštíviť Českú republiku a rozhodne to nechcel urobiť nenápadne. Preto 3. augusta 2024 na jeho kanáli vyšlo video, ktoré slúžilo ako pozvánka na tento dlho očakávaný návrat. Prekvapeniami vôbec nešetril. Okrem oznámenia, že celú akciu bude natáčať aj americký Netflix, doplnil aj to, že na stretnutí rozdá 10 aut a 1 milión českých korún. Vtedy ešte nikto netušil, že to celé skončí obrovským chaosom. V deň akcie sa prvé problémy začali diať ešte pred samotným začiatkom. Diváci čakali v rade na vstup približne 2 až 3 hodiny, pričom niektorí z horúčavy zvracali alebo dokonca odpadávali. Každá jedna cesta v Rigráčích je úplně plná lidí. Všichni se tady smažejí na neuvěřitelným pekle. Ve frontě odpadávali lidi, zvraceli, masakr. Za náma přišla asi 70letá paní, která tady měla doprovodit vnoučátka a že omdlívá, že si nemá kam sednout, takže je úplně vyřízená. Keď sa však konečne dostali dnu, zistili, že oveľa v skutočnosti neprišli. Okrem DJ-a, ktorý si celý čas vyhrával len svoje pesničky, mali diváci možnosť ďalšie 2 hodiny sledovať vystúpenie im úplne neznámeho amerického rapera Jaspera, ktorý sa snažil utichnutý dav vyhypovať. Absolutně nulová interakce, lidi absolutně s ním nevibovali, pak z ničeho nic naběh John na stage, lidi jak kdyby ho neviděli, mi přišli. Čerešničkou programu bol aj slovenský rapper Rytmus, ktorý sa odhodlal zaspievať až pol pesničky na playback a viac sa tam už neukázal. Fanúšikovia vo VIP zóne na tom neboli o nič lepšie. Za lísok v hodnote 100 eur dostali horší výhľad na pódium, než im bolo sľúbené a taktiež chýbal aj catering, ktorý zmizol už po prvej hodine akcie. Okrem toho sa John medzi VIP divákmi ukázal údajne len 3-krát a nestihol sa s nimi všetkými ani odfotiť. Najväčší chaos však nastal v momente, keď sa blížilo vyhodnotenie súťaže o spomínané vozidlá. Išlo konkrétne o približne 25 rokov staré auta značiek Audi TT, Mini Cooper, Smart, ale aj o jednu modernú Teslu. Vyhrať ich mal ten, kto na zraz prišiel s čo najkrajším transparentom. Hoci tento nápad znel spočiatku dobre, v praxi však vôbec nefungoval. Johnův nápad, kdo bude mít nejlepší, největší plagát, vyhrává káru. To je super, kámo, to je super. Ale pak tam máš, vole, všechny takhle jakoby lidi s billboardama a cedulema velkýma jak koko a nevidíš nic. Aj keď John fanúšikov navnadil, že okrem starších aut stále súťažia aj o červenú Teslu, nakoniec ich poriadne sklamal. Rozhodol sa ju totiž darovať svojej matke, ktorú podľa vlastných slov považuje za svoju najväčšiu fanúšičku. Síce tu išlo o pekné gesto, mnohí to vnímali skôr ako podvod z jeho strany. On tam naschvál dal tu Teslu, aby se všichni z toho zestali, ty vole, všude to dávali, že někdo z nás vyhraje Teslu a nakonec to dal mamce. To je reálně podle mě jakoby trestný. Nemůžeš říct lidem, že tam jako rozdáš 10 aut a potom vlastně jakoby to nejdražší jediný, který jakoby tam lidi chtějí, tak dáš svojí mámě, ty vole. To si myslím, že je jakoby fakt
klamavá reklama na svoji akci. Zraz sa skončil predčasne a sľubovaný 1 000 000 českých korún údajne John rozdal až neskôr na svojej afterparty. Bohužiaľ, bez žiadneho väčšieho dôkazu. Krátko na to sa do Johnovej organizácie obola väčšina divákov spolu s viacerými známymi youtubermi. Ti lidi se od toho Mariánka nechávají ty vole dát do pěle pořád a pořád dokola. Já to pořád opakuju a oni to stejně nevidí a fandí mu. John, on je ale v Americe, on by to neudělal, on je nejlepší, on je v Americe. Já vám to v tenhle moment už přeju. John není ten týpek, který by to dělal pro lidi. On jakože se tváří hrozně, že jsme crew, jsme rodina, ale on nevnímá nic jiného než zisk. On je ten influencer, který ty lidi má jenom jako postavičky v té svý hře a prostě hraje si s nima a oni mu generují cash. Po mesiaci sa nakoniec John dokopal k vyjadreniu, no to divákov naštvalo ešte viac. Z celého 18-minútového videa venoval skutočnému vyjadreniu len posledné 3 minúty, pričom namiesto úprimnej ľútosti prišli len ďalšie výhovorky. Podľa Johna išlo o vskutku dobrú akciu a všetko vraj mohlo dopadnúť o mnoho horšie. Na svoju obranu spomenul aj niektoré iné, ešte nevydarenejšie youtuberské akcie. Na meetupy youtuberů a influencerů nikdy nikdo nechodí. Jo, kdybychom se tady bavili o největším propadáku v České republice, tak se bavíme o Starfestu 2023. Tam bylo 6 lidí a asi 50 influencerů, největších v Česku. VIPčko na Starfestu znamenalo, že jsi tam nemusel čekat ve frontě. Brácho, tam bylo 6 lidí. V jaké frontě? Toto prirovnanie mnoho youtuberov vytočilo a viacerí sa k situácii verejne vyjadrili. Jako já ti gratuluju, že se ti povedl udělat event, ale sere mě, že říkáš věci jako nikde to tady nebylo. Protože tím urážíš vole všechno, co my jsme tady dělali x let předtím, než se tady objevil. A to jsme nebejtili lidi na žádný póly, to jsme nebejtili lidi na žádný vole rozdávání aut, to jsme tam jenom přijeli a udělali jsme pro ně content vole live. A ti lidi tam přišli a každý jeden z nich odcházel nadšenej a další rok se vraceli znova. Takže nějaký tohleto, to tady v Česku nikdy nebylo, dokázali jsme něco, co tu nikdy nebylo, protože na influencerský akce nikdo nechodí, si strč d***tě. Diváci Johnové ospravedlnenie taktiež neprijali a dôkazom sa stala aj komentárová sekcia pod týmto videom, kde je ťažké nájsť čo je len jeden pozitívny komentár. Z celých 18 minút nebolo žiadne vyjadrenie. Video tak dobre spracované, aby emočne zapôsobilo na deti. Z vyjadrenia nakoniec vôbec nebolo vyjadrenie. Ak toto bola tvoja najlepšia akcia, tak to bolo strašné. Tento konflikt sa rozhodol ďalej už nerozvíjať a naďalej začal pridávať videá, ako by sa nič nestalo. Kto však svoju nezhodu s divákmi riešil aj neskôr, bol český youtuber Ment. Ment patrí k youtuberom, ktorých dnes už takmer každý uznáva. Nielen preto, že sa považuje za jedného zo zakladateľov tejto scény, ale aj vďaka tomu, že za celé svoje pôsobenie nemal snať ani jednu väčšiu kontroverziu. To sa však všetko začalo meniť koncom augusta 2025, keď sa dostal do jeho prvého konfliktu, a to rovno so svojimi divákmi. Začiatkom leta prišiel Ment s novou sériou videí, v ktorej spolu s kamarátmi museli postaviť funkčnú loď do 5000 korún. Tento nápad sa okamžite stal virálnym a diváci si ho zamilovali. Loď sa im podarilo úspešne otestovať a hneď s ňou mali aj niekoľko ďalších nápadov na videá. Plány sa však zrútili vo chvíli, keď si diváci všimli jeden nemilý príbeh na Instagrame. Normálně na hřice jsme tady vole s chábrama píčo, vole. Našli normálně loď od Menta píčo. More, normálně jsme to tady podělali. Tady normálně, když jsme jeli touto lodí, tak jsme to vzali, vole, a udělali jsme si z toho molo. Všetci zostali zmetení a nikto netušil, čo sa vlastne stalo. Dotyčný divák sa onedlho začal ozývať aj v komentároch a tentokrát k tomu pridal aj hĺbší kontext. Na budúce tú polystyrenovú najlepšiu loď na svete nenechávajte uprostred Vltavy a my s našou loďou to potom dávame preč z vody. Ale my to aspoň využijeme na naše molo, takže ste nám vlastne uľahčili prácu. Ďakujeme. Po tomto tvrdení sa na Menta spustila lavina otázok, či je naozaj pravda, že loď nechali po dotočení videa plávať na Vltave. Ten však okamžite kontaktoval nového majiteľa lode s cieľom zistiť, čo sa stalo a či mu loď môže vrátiť. Odpoveď ho však veľmi zaskočila. Pozri, ak s tým potrebujete ešte niečo natočiť, tak OK. My sme si len z toho chceli urobiť molo, tak či by ste nám to potom vrátili, pretože vy ste to tam nechali uprostred Vltavy o polnoci. Máme z toho aj video, jak to tam je a hlavne už sa niečo trochu odlomilo. Následne sa obhajil tým, že loď sa podľa zákona nemá čo nachádzať uprostred Vltavy a taktiež dodal, že jemu sú zákony vlastne jedno. Důležitá informace, samozřejmě, důležitá informace, týpeček má zákony upři, ale prostě jako je to napsaný v zákoně, nikde, jako nemá to tam co dělat, to populaci, to je fair věc.
Po tejto výmene názorov sa nový kapitán plavidla začal loďou chváliť na Instagrame a dokonca ju pridal aj na Facebook Marketplace, kde ju ponúkal za symbolických 10 000 korún. Aby toho nebolo málo, aj naďalej šíril informácie, že Ment túto loď nechal len tak v strede rieky. Vtedy však už Ment strátil nervy a rozhodol sa o incidente informovať aj svojich divákov. Začal jsem množit komentáře o tom, že jsme zahodili naší loď na Vltavu po tom, co jsme dotočili video. Tohle mi připadá jako úplný Nemáme nejmenší důvod něco takového dělat. Ráno jsme objevili storíčko, který tam někdo dal v noci. Nevím, jestli jsou na něm kluci opilí nebo jenom šťastní z toho, že mají naší loď, ale radujú se z toho, že nám podělali loď. Nový majiteľ takúto pozornosť očividne nečakal a istým spôsobom sa aj vydesil. My jsme si z toho celou dobu dělali srandu, ty vulgarizmy, co jsem tam používal, všechno tohleto, to jsem nemyslel vážně. Já jsem to nemyslel celou dobu vážně a že vám to prostě dáme. Já jsem neřekl, že vám to nedáme, ale že jestli byste nám to pak jakože nenechali, že si z toho chceme udělat molo a že to chceme nějak využít. Tak jsem to celou dobu myslel. Napriek tomu Ment stále nedokázal pochopiť, prečo o ňom aj naďalej šíril klamstvá. Z jakého důvodu to dělá, že jsme se s ním psali, měli jsme v plánu za ním dojet, řekli jsme mu, byli jsme jak benevolentní, že jsme řekli, OK, můžeš si tu loď nechat, my tam přijedeme, uděláme si s tím video, ukončíme tím tu sérii. Proč teď máš jako potřebu říkat na internetu? Keď sa však Ment už skutočne vybral po svoju loď, fanúšik mu prestal odpisovať. Dodnes netuší, či ju ešte niekedy vôbec uvidí, no veľké nádeje tomu nedáva. Jak moc vymletý musíš byť, aby si ukradol pár kusov polystyrénu? V závere získal Ment podporu divákov a z celého konfliktu vyšiel ako víťaz. To sa však nedá povedať o influencerovi Tadeášovi Kubienkovi, ktorý svojimi narážkami šokoval celú republiku. Tadeáš bez pochyby patrí k jedným z najkontroverznejších influencerov na tejto scéne. Jeho pravá tvár sa však naplno odhalila až vo chvíli, keď mu jeho 13-ročný fanúšik napísal, či by nemohol prísť k nemu do podcastu. Malo ísť o chlapca, ktorý v škole zažíval šikanu kvôli homosexualite a rád by o tom porozprával Tadeášovým divákom. Samotný nápad mu samozrejme nemusel hneď vyhovovať, no spôsob, akým svoju reakciu vyjadril, prekročil všetky hranice. Influencer túto správu spolu s menom chlapca zverejnil vo svojom príbehu na Instagrame, kde okrem útočnej reakcie vyhlásil, že potrebuje reality check. Následne sa týmto príbehom pochválil aj v podcaste S nami, kde si na jeho účet dovolil hneď niekoľko ďalších poznámok. A ten kluk potřebuje čočku. Já si myslím, že občas šikana je fajn věc. Občas šikana je fajn věc. A že by si někdo měl projít šikanou, aby ho to spravilo? Ne. Po tomto rozhovore sa k Tadeášovi začali vyjadrovať aj ďalší reakční youtuberi, ktorí jeho správanie okamžite odsúdili. Ti celý internet říká, že se chováš jako č***ak, ale ty to stejně nejsiš schopný reflektovat. Ty tady meleš naprostý o tom, jak by ses ve 13 rozhodl jinak, kdyby ti někdo něco řekl, ale spoustu lidí ti říká, že se chováš jako naprostý a tobě je to jedno, protože nejsiš schopný sebereflexe. Absolutně žádný. Tadeáš však neplánoval ustúpiť. Keď sa objavil v podcaste Kontroverzní, kde diváci očakávali jeho úprimné ospravedlnenie, aj naďalej stal za svojím názorom. Mně to přišlo vtipné, protože je to vtipné. Vy byste si zvali nějakého random 13. kluka do podcastu, co nějaký peďák, proč bych to dělal? Takže jsem dal tu zprávu na Instagram a řekl jsem, že to prostě psycho, že to prostě ta zpráva je úplně šílená, což prostě je. Celá táto situácia ho zjavne poriadne rozčulila a okrem reakčných youtuberov venoval ďalších 10 minút urážkam opäť na adresu tohto maloletého diváka. To není žádný chudák, kterého šikanujou a Tadeáš ho ještě začal šikanovat taky. To je prostě malý b***, se být famous, vole. A já mu to neberu za zlé, ale v Kontroverzním prostě nebudeš, tečka. Chceš nějaký čas za dítě? Ne, já taky ne, super, hotovo. Neskôr si však svoju neprimeranú reakciu uvedomil a za správanie sa divákom úprimne ospravedlnil. Když jsem poslal ty storíčka, tak jsem to nedělal s účelem, že bych někomu ublížit, ale protože jsem prostě reálně myslel, že to bude vtipný, až to někoho pobaví a ne, že z toho bude taková kauza, jaká je. A to, že se tady taká omlouvám, neznamená, že prostě jenom se chci jako vyžehlit nějaký problémek a jako dělat, že se nic nestalo, prostě, ale protože to reálně mrzí. Tadeáša za tento konflikt všetci odpísali, no aspoň bol celý čas úprimný. Ak ťa však zaujíma, ako vyzerajú aj neúprimní youtuberi, ktorí oklamali dokonca vlastných divákov, nezabudni kliknúť na toto video. Za like a odber tohto kanála budem nesmierne rád. Ďakujem a vidíme sa na budúce.